Na Dňok Csongrádyho v tomto roku pripravili bohatý program. Učiteľa, ktorý mal povesť moderného pedagóga, výzvy neodradili a urobil všetko preto, aby žiaci dostali čo najviac, či už v školských laviciach alebo vo voľnom čase. Trojdňové podujatie v každom roku nesie životné krédo Lajoša Csongrádyho. Program v tomto roku začali odovzdaním ihriska, poslaním ktorého okrem hier je aj poskytovanie dostatočného pohybu pre deti. Riaditeľka školy Melinda Sabová vo svojom slávnostnom prejave sa zmienila aj o tomto. Vedenie základnej školy Lajoša Csongrádyho si vytýčilo, aby aj na našom školskom dvore boli možnosti, kde sa žiaci môžu nerušene hrať, pohybovať. Snažili sme sa rozšíriť možnosti, pri ktorých by deti mali rozvíjať svoje schopnosti, reflexy, čo by im napomáhalo pri učení a písaní. Na slávnostnom odovzdávaní riaditeľka starosta obce Attila Sass spolu prestrihli stuhu a počas spoločného spievania boli vypustené aj balóny. Žiaci dostali rovnaké červené trička, ktorom na súťažiach reprezentovali školu. Uskutočnilo sa aj vyhodnotenie fotosúťaže. Deti sa mohli do súťaže prihlásiť s fotkami, na ktorých zväčšnili svojich domácich miláčikov. Hlasovalo sa na 42 fotiek a na 31 fotiek prišlo spolu 126 hlasov. Na treťom mieste sa umiestnila Aniku Lacková so svojím psom Bernim, Kinčuj Kováč so svojím psom Kellim získala druhé miesto a so 16 hlasmi vyhral nemecký ovčiak Krištofa Štegmára. Kým sa konalo slávnostné otvorenie a odovzdávanie cien, domácich miláčikov pribúdalo. Deti a ich rodičia si vymysleli, že na školskom dvore zorganizujú pohľadkanie zvierat. Si bloccano le parole, non riesco a guardarti negli occhi. Mi sembra di impazzire se potessi amplificare il battito del mio cuore. Sentiresti un batterista di una band di metallo pesante. Ed è per questo che sono qui davanti, perché mi viene molto più facile cantarti una canzone. Magari che la sentano i muri e le persone, piuttosto che telefonarti, dirti tutto faccia a faccia, rischiando di fare una figuraccia. Sono timido, ma l'amore mi dà coraggio. Per questo che da quando io ti ho vista sempre a maggio. E a maggio non è bello e di tante di colori, ma ancora sugli alberi ci sono solo fiori. Che prima poi si dice di verranno pure frutti. E allora tu che fai? Golosamente aspetti, aspetti che quel desiderio venga condiviso. Io sono qui davanti. Vyvrcholením dňa bolo interaktívne predstavenie divadla Čavár. V piatok ráno škola a delegácia staty spomínali na Lajoša Csongrádyho. Po zasadení stromu spolupatričnosti žiaci sa rozdelili do dvoch skupín. V knižnici sa uskutočnil kvíz materinského jazyka už po 13. krát. Sabo Serafína každoročne pripraví pre súťažiacich zaujímavé otázky a úlohy. V tomto roku kvíz usporiadali na počest básnika Šándora Veureša, ktorý sa narodil pred 100 rokmi. Na súťaži sa zúčastnilo 6 štvorčlenných skupín a bojovali o lákavú hlavnú cenu, ktorou bol predĺžený víkend v Tate. Z tohto víkendu žiaci každoročne odnášajú domov krásne zážitky a v tomto roku ich čaká aj historický festival. Kvíz bol napínavý, porota mala ťažkú úlohu, pretože žiaci používali svoju fantáziu a poskytli porote zaujímavé riešenia. Kvízmajsterka mala aj pomocníka, starostu Attilu Sassa, ktorý pomáhal pri zbieraní hárkov. Tatania nič nenechali na náhodu a na sčítanie bodov mali technické pomôcky, ktoré počas súťaže presne ukazovali aktuálny stav. Hlavnú cenu vyhrala skupina šiestákov a na druhom mieste sa umiestnila skupina piatákov, ktorí získali len o 3 body menej. Ako mimoriadnú cenu získali výlet do Taty. Každý účastník kvízu získal knižnú odmenu. Druhá skupina žiakov zostala v škole a po vypočutí prednášky pána učiteľa Bosu o ochrane prírodného prostredia si vyhotovili plagáty z príležitosti Dňa Zeme. Najlepšie práce sú vystavené v kultúrnom dome na chodbe pred knižnicou.